Tak ahoj, vítajte na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes som si práve pre teba, ak zháňaš laserovú gravírovačku, pripravil inovovaný model uzavretý v jednom casei, kompletne poskladaný Ortur R2, ktorý pomocou rôznych diód dokáže značiť a rezať rôzne materiály ako kožu, drevo, oceľ, nerez, ale aj hliník. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme krátku inštruktáž o možnostiach gravírovania, nálepka s upozorneniami, pretože pri práci vzniká množstvo nebezpečia, či už požiar, nebezpečný dym a taktiež žiarenie z laserovej diódy. Je tu vzorka kože pre gravírovanie a rezanie, 2x brezová preglejka, ďalšie preglejky a spotrebný materiál. No a samozrejme laserová gravírovačka. Ďalší spotrebný materiál, či už sú to rôzne pliešky rôznych farieb a rôznych materiálov. Horné veko je s bezpečnostným spínačom, rovno s ochranou zraku a taktiež inštalovanou kamerou. Ďalej v balení užívateľský manuál. Myslím, že 24V zdroj pre napájanie zo siete 230V. Drobnosti pre uchytenie napríklad vzduchovej hadičky. Sieťový kábel na 230V, jeden USB-C kábel, ďalšie periférie na spojenie, USBčko s pamäťovou kartou, ďalšia vzorka a samozrejme okuliare pre ochranu zraku. Ďalej v balení nájdeme hadičku na prepojenie so vzduchovou pumpou, samotnú kovovú vzduchovú pumpu s gumovými nožičkami pre lepšie odvibrovanie na pracovnom stole a samostatne napájacím sieťovým káblom na 230V. Extra laserovú diódu s infražiarením s nižším výkonom niekde okolo 1,3. Máme tu pomerne dlhú flexibilnú hadicu pre odsávanie s montážnym kitom a ďalšie drobné príslušenstvo. 4x hliníková podložka pre uloženie materiálu. Balenie do recenzie dorazilo zabalené viac ako dobre. Taktiež v balení je hromada spotrebného materiálu pre prvé odskúšanie, či už rezania alebo značenia. Taktiež je tu užívateľský manuál, ktorý je zabalený dodatočne a v ňom nájdeme ďalšie pomôcky, ako napríklad vzorkovník pre nastavenie rôznych materiálov. Je to celkom šikovné, vyvesiť si to do dielne a mať to stále po ruke. No a taktiež je tu užívateľský manuál v papierovej forme a podložka pre kalibráciu kamerového systému, ktorý je integrovaný na hornom veku. Gravírovačka je riešená tak, aby si ju ihneď po odbalení mohol používať do 5 minút, teda zapojíš do siete 230V a môžeš používať, ovládať pomocou PC cez Lightburn, kľudne cez ovládací panel alebo cez mobilnú aplikáciu. Jej výkon je podľa toho, ako si navolíš. Pri kúpe môžeš zvoliť 10W diódu, 20W diódu alebo kľudne infralaser pre značenie oceľ, nerez alebo kľudne aj hliník. Je to výborné, rýchlosť pojazdov tají niekde okolo 20 000, čo je dosť, a plocha pre značenie alebo rezanie je menšia, 20x30 cm, ale na druhej strane máš to kompletné balenie v malom prevedení s ochranným krytom a integrovanou kamerou.
Prostredie, pomocou ktorého sa dá laserová gravírovačka nastavovať a ovládať, je graficky zobrazené na malom displeji veľmi pekne vo vysokom rozlíšení. Displej je možné naklápať, ale aj odložiť do pôvodnej polohy. Máme tu základné informácie o stiahnutí aplikácie do mobilného telefónu. Ďalej sú tu na pamäťovej karte projekty a nastavenia, kde je možnosť z výberu niekoľkých jazykov, nie je tam toho veľa. Je tu možnosť pripojiť sa do lokálnej Wi-Fi siete. Takže gravírku máme napárovanú na Wi-Fi. Prechádzame do ďalšieho nastavenia. Tu je možnosť reštartovať zariadenie alebo pripojiť sa pomocou smartfónu do aplikácie. Bohužiaľ QR kód, ktorý je na ovládacom paneli, nie je aktuálny. Nestiahne ti to aplikáciu priamo. Cez Google Play je potrebné stiahnuť túto apku. Aplikácia sa okamžite spojí s gravírkou. Máme tu možnosti ako manuálne ovládanie X-ovej a Z-ovej osy po milimetri, 10 a aj 50 mm. Je tu možnosť zapnúť osvetlenie, naviesť gravírku do základnej pozície, sú tu bezpečnostné funkcie proti extrémnemu dimeniu, môžeš si to jednoducho zapnúť, offset proti prevráteniu, ďalej odsávanie, lokalizovanie, obrobku, štartovacia pozícia a rôzne nastavenia. Taktiež v aplikácii máme šikovný prevodník obrázkov, napríklad fotografie, ktorá dokáže jednoducho previesť obrázok na skicu. Môžeš to zmenšiť, zväčšiť, upraviť výkon laserovej diódy a taktiež nastaviť rýchlosť, takže nepotrebuješ pripájať počítač, čo je samozrejme celkom solidné. Ja ale používam laserovú gravírovačku výhradne cez Lightburn, cez počítač. Teraz vyskúšame kalibráciu kamerového systému pomocou makety. Takže dáme tvoriť projekt čokoľvek. Akýkoľvek obrázok alebo text. Gravírka zíde do pozície tak, aby kamerový systém videl čo najviac. Teraz je potrebné použiť kalibračnú maketu. Tu je potrebné dať presne na vyhradené miesto, je to presne formát A4. Tu chcem ale povedať, že bohužiaľ výrobca Ortur nedodáva kalibračnú maketu pre použitie aj v softveri Lightburn, čo je škoda, pretože aktuálnu maketu bohužiaľ nevie Lightburn zosnímať. Takže pozrieme sa na image, aktuálny výsledok z kamerového záberu, dáme kalibrovať. No a teraz nás vyzýva, aby sme vlastne kalibračnú maketu vymenili za materiál. Ja som si dal preglejku, ktorá je demo vlastne. No a aktuálne nám už zobrazilo miesto, kde bude gravírovať. Teraz je potrebné ešte nastaviť si výšku zaostrenia laserovej diódy. Je to veľmi jednoduché, stačí uvoľniť skrutku, dorazom zísť na miesto, oprieť si o materiál, dotiahnuť a doraz už len povytiahnuť. Trošku sa mi zdá, že som pohol s materiálom. To by ale nemuselo vadiť. Znova si to zavrieme. Kontrola nulového bodu a môžeme pokračovať. Uploadujú sa dáta a môžeme gravírovať. Run.
A gravírovanie sa okamžite začalo. Počkáme si teda na výsledok. Pozrieme sa na prvý výsledok gravírovania fotografie pomocou nástroja umelej inteligencie. Je vidieť, že sú tam nejaké tie črty, aby to bolo dokonalé, ešte ale je potrebná nejaká tá korekcia. Je vidieť, ten obrázok je doslova vystúpený, takže ako nie je to až tak zlé, ale určite by sa z toho dalo spraviť ešte o mnoho lepšie výsledky gravírovania. Preglejka o hrúbke 3 mm, prepálená na jeden prierez pri rýchlosti 300. Preglejku o hrúbke 5 mm prepálilo bez problémov na 3 prierezy pri rýchlosti 300. Tatranský profil o hrúbke 14 mm prepálilo na 5 priechodov. Ten posledný, ale môžeš vidieť, bol cez tvrdšiu časť dreva, inak veľmi pekný a aj čistý rez. Materiál hrubý do 15 mm. Ortur ako podložky pre gravírovaný alebo rezaný materiál dodáva 4 takéto hliníkové tyčky. Je to fajn.
ale ešte pod tie tyčky dodáva takúto plechovú podložku, ktorá sa mi ale na prvom projekte až takto zdeformovala. Mohol si vidieť, aká masa dymu sa valila z odsávania a môžeš sledovať v dielni. Mám absolútne čisté ovzdušie, takže zdravé pre prácu a je to hlavne vďaka uzavretej konštrukcii. Vianočná dekorácia z preglejky o hrúbke 3 mm je vyrezaná viac ako detailne, veľmi pekné detaily jemných, tenučkých objektov, či už na písme alebo na tých vianočných vločkách. Je to fakt krásna práca. Detaily sú perfektné. Myslím si, že jemnosť vyrezávania laserovej diódy je na úžasnej úrovni. Pri rýchlosti 1050 v jednej vrstve veľmi pekne vypálilo logo do tvrdej dlažby. Gravírovanie do tvrdého skla ide pri rýchlosti 600 viac ako výborne. Tu ale môžeš vidieť, posledné písmenko sa nepodarilo vygravírovať, pretože tam som nemal dobre danú podložku, bol tam zrejme nejaký odlesk, ale môžeš vidieť, to gravírovanie je fakt na vynikajúcej úrovni.
Tak a máme tu záver recenzie na kompaktný, výkonný, dobre spracovaný a výborne vybavený Laser Ortur Model R2, ktorý je ale po dizajnovej stránke prepracovaný až tak, že ak máš odsávanie v dielni, nebudeš mať žiadny dym. Za to mu dávam určite jeden veľký palec hore. Čo sa týka softvéru, tu mám zo pár výhrad, napríklad ku kompresoru zo vzduchovej pumpy. Tá sa jednoducho nedeaktivuje a neaktivuje sama, takže si ju musíš zapínať iba vyťahovaním zo zásuvky 230 V. Taktiež ovládací panel, ktorý je krásne dizajnovo spracovaný s vysokým rozlíšením, nemá moc možností. Napríklad by som tam uvítal nastaviť citlivosť pre senzory dymu, senzory náklonu a podobné veci. Ten displej sa dá využiť na množstvo nastavení a to mi tu bohužiaľ trošku chýba. Takže to je to jediné, čo by som mu vytkol. Gravíruje inak fantasticky s 20 W diódou, je to s krásnym, čistým a tenučkým rezom, ktorý dokáže vytvoriť naozaj krásne materiály, či už pre teba, známych, rodinu a ľudí, komu chceš spraviť radosť. Takže za mňa je to všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.